Čo si vážim na Ľudovi Odorovi? Múdrosť. Výnimočnosť. Kompetentnosť. Kultúrnosť. Ľudskosť. Spojenie múdrosti, rozhľadu, vzdelania a k tomu zmyslu pre humor je dar. Ľudo váži slova a keď hovorí, tak sa mu dá dôverovať. To je v politike mimoriadne dôležité. Pán Odor je nielen finančák, ale má aj veľkú kultúrnu kompetenciu. Vážim si jeho odbornosť, jeho schopnosť spájať. Má autentický, jedinečný odorovský humor. Je výnimočne vtipný, výnimočne inteligentný a aj výnimočne kompetentný. Preto mu vyjadrujem podporu v týchto eurovoľbách. Preto mu vyjadrujem podporu v týchto európskych voľbách. Preto mu vyjadrujem podporu v týchto eurovoľbách. A preto mu vyjadrujem svoju podporu v eurovoľbách. Preto by ma potešilo, keby nás mohol reprezentovať v Európarlamente.